Evangelium podľa Matúša Prvá kapitola Rodokmeň Ježiša Krista Rodokmeň Ježiša Krista, syna Dávida, syna Abraháma. Abrahám splodil Izáka, Izák splodil Jákoba, Jákob splodil Júdu a jeho bratov, Júda Stamar splodil syna Pereca a Zeracha, Perec splodil Checróna, Checrón splodil Ráma, Rám splodil Amminadába, Amminadáb splodil Nachšóna, Nachšón splodil Salmóna. Salmón z Ráchab splodil syna Boaza, Boaz z Rút splodil obeda, Obéd splodil Izaja, Izaj splodil kráľa Dávida. Dávid splodil Zuriášovú manželkou Šalamúna. Šalamún splodil Rechabeáma, Rechabeám splodil Abiáma, Abiám splodil Asu, Asa splodil Jošafáta. Jošafát splodil Joráma, Jorám splodil Uziu, Uzia splodil Jotáma, Jotám splodil Acháza, Acház splodil Chyskiju, Chyskia splodil Menašeho, Menaše splodil Amóna, Amón splodil Joziáša, Joziáš splodil Jechoniu a jeho bratov za babylonského zajatia. Po babylonskom zajatí Jechonia splodil Šealtiela, Šealtiel splodil Zerub Bábela, Zerub Bábel splodil Abijúda, Abijúd splodil Eliakýma, Eliakým splodil Azora, Azor splodil Cadóka, Cadók splodil Achýma, Achým splodil Eliúda, Eliút splodil Eleazára, Eleazár splodil Matana, Matan splodil Jákoba, Jákob splodil Jozefa, manžela Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, nazývaný Kristus. A tak všetkých pokolení od Abraháma po Dávida bolo 14, od Dávida po babylonské zajatie 14 a od babylonského zajatia po Krista 14. Narodenie Ježiša Krista. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Skôr však ako sa zišli, ukázalo sa, že počala z ducha svätého. Jej muž Jozef bol však spravodlivý a nechcel ju verejne vystaviť hambe. Rozhodol sa teda tajne ju prepustiť. Keď o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne pánov aniel a povedal Jozef, syn Dávida, neboj sa prijať Máriu, svoju ženu. Veď to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svetého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud z jeho hriechov. Toto všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo pán povedal prostredníctvom proroka. Hľa panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Keď Jozef precitol zo spánku, urobil, ako mu prikázal páno aniel a prijal svoju manželku. Nepoznal ju však, kým neporodila syna, ktorému dal meno Ježiš.